som mal kamaráta ešte, keď som teda býval častejšie v Hriňovej ako tu, tak on bol z Detvy. A to bol taký chalan, že on si sám vyvolal proces, aj sa sám opýtal, aj si sám odpovedal niekedy. Takže veľmi vtipný človek. A presne takto mi hovoril, že počúvaj, rozmýšľal som o tom, že by som išiel na 2 týždne v ohľade gumoru, ale bude. A tak ti tak kladieme dlažbu, hej, a to ukladám, no a rozmýšľam, že no spýtam sa ja toho majstra, že mi dá tie 2 týždne voľna. A však keď mi dá, tak super, a prečo by mi nedal? Veď mal by mi dať, nie, veď som dačo odrobil, no ale tak dobre, zase robím iba druhý mesiac, no ale majstera, 2 týždne dovolenky, veď si tu len druhý mesiac. No a tak ja sa môžem na to vykašľať, toto zodradí tu človek, chápu to, môžem ja ísť, a chytil lopatu, hodil, zlomil a odišiel.